Kamaráti, zdravím vás, ahojte a vítajte pri dnešných najnovších kryptonovinkách a kryptosprávach. Predtým ale než začnem, chcem sa poďakovať za pozitívne komentáre z minulého videa, veľmi ma to potešilo. Nejaké tie maličkosti ohľadom zvuku sa budem snažiť napraviť. Som rád, teda dúfam, že aj v budúcnosti budem pozerateľný a počúvateľný a samozrejme budem sa snažiť prinášať stále lepší a kvalitnejší kontent a správy. Takže dneska si prejdeme teda klasicky cenu Bitcoinu, pozrieme sa, čo sa vlastne deje v Hongkongu a v Indii a prečo, plus prejdeme si jednu zaujímavú analýzu od Coinmetrics a ďalšie pikošky a správy. Takže poďme, je to Neurocom, poďme na to. Tak priatelia, začneme klasicky cenou. Prvá cena je mikropohľad na Bitcoin a hodinový graf na Coinbase. Takže čo sa stalo včera, veľmi vlastne prekvapivo, pekný bitcoinový nárast o nejakých $300-400. Narastli sme zo 7900 na $8340. Tento falling wedge, ktorý sme tu riešili, alebo vlastne nejaký bull flag alebo falling wedge, ktoré som riešil v piatok vo videu, tak bol prerazený. Je štatistika, že vlastne 70% tento falling wedge alebo padajúci vlastne clean, padajúci wedge, tento štatistika, že 70-60% vlastne prerazí dohora, čo sa aj stalo, ale odrazilo sa na týchto úrovni 8048, čo je Fibonacci level z tohto predošlého nárastu z konca septembra, a odrazil sa vlastne od tejto rezistencie a padol mierne dole na tento support, čo je zase Fibonacci level 23,6%, kde bojujeme o túto úroveň. A ešte tu mám nejaký trojdenú vlastne krivku z Fibonacciho fan, tiež to je nejaký level. Kto ste lepší v technickej analýze, samozrejme napíšte mi do komentára, či tieto čári Mári dávajú zmysel. Čiže toto je nejaká taký nejaký mikroúroveň a keď sa pozrieme na makroúroveň. Máme tu jednodenný graf Bitcoinu, stále sa hýbeme pod 200-dňovým priemerom, ktorý sa momentálne nám trošku rastie, pretože bere samozrejme do úvahy vyššie ceny postupne. $8,560. Tu máme ten 21-dňový priemer, čo som hovoril minule, že nám hrozí, že prekročí tento 21-dňový, 200-dňový a nastane ten tzv. Death cross, ale podľa niektorých to nie je až taký veľmi, veľmi medvedí signál, pretože je to 21-dňový a nie je 50-dňový a podľa Alessa Rastienyho zase ten death cross má význam vtedy, alebo vtedy sa to ráta za death cross, keď prerazia tie priemery, keď sú obidvaja descending, to znamená klesajú. Ale myslím, že sa tá hypotéza úplne 100% nepotvrdila, ale Alessio Rastiany zase má svoj taký špecifický názor. Čo som tu ale dokreslil, tak je tu nejaké pásmo medzi dvoma Fibonacci levelmi. Jedno je z tohto narastu od toho konca marca až to maximum toho júla, to je golden pocket 67,8% tu na úrovni 7200-300, kde je aj ten vraj gap na 4-hodinovom grafe, kde by sme sa eventuálne mohli dostať, pokiaľ neprerazíme tento priemer a budeme sa tu motať do strany, tak môžeme vlastne ochutnať aj túto úroveň a tá úroveň nižšia je zase Fibonacci level z toho nárastu, z toho poklesu z 20 000 decembra 2017 na minimum 3 000 december 2018. Že toto podľa mňa je taký silný support a keď prejdeme cez ten aj ako cez maslo, tak môžeme ísť až na 5 400, čo je tento level. Ale samozrejme uvidíme, momentálne tá situácia trošku bearish, ako som povedal, pokiaľ nepôjdeme na ten 200-dňový priemer. Čo sa týka vlastne bitcoinovej dominancie, to som tu dlho nespomínal, tá nám samozrejme mierne klesla, bo ten bitcoin samozrejme klesol a altcoiny niektoré poskočili, ale ja som si pozrel Ethereum a ten poskok nie je až taký markantný. V septembri sme vlastne narastli z 0,016, je to možno 10-20%, takže na ten altcoinový boom alebo nárast, keď bude, tak si ešte musíme počkať. A prejdeme teda k aktuálnej téme, čo sa týka Hongkongu, Indie, tak Pompliano zase posielal newsletter a vieme, že vlastne v Venezuele bola aj hyperinflácia a ľudia využívajú vlastne Bitcoin ako nejaké safe haven, ako nejaké bezpečné úložisko peňazí Bitcoin a takisto na transakcie medzi rodinnými príslušníkmi. Čo tvrdí vlastne Pompliano týmto článkom je to, že Bitcoin si nájde vždy svoje miesto v jednotlivých krajinách, kde je každej krajine iný problém. Vo Venezuele máme ekonomický problém,
infláciu. V Hongkongu máme politický problém, neviem, teda už som aj stratil trošku prehľad, čo sa tam vlastne deje, lebo sú tam nepokoje už dosť dlho, vidíme to v televízii a tie politické nepokoje samozrejme vyvolávajú napätie, vyvolávajú neistotu a ľudia začínajú vyberať peniaze z automatov a momentálne vlastne tie automaty, bankové automaty im nedovolujú vybrať peniaze. Tu vidíte, že cash withdrawal not available, takže vlastne nedá sa vyberať cash. Takéto sú vlastne už rady, že prichádza také ďalšie štádium tejto neistoty, ktoré vyústilo až k tomu, Lady Kerry vlastne ako politička sa vyjadrila tak, že vlastne už môžu aj konfiškovať bankové účty bez nejakej náhrady. Takže až takto to ďaleko došlo, každý deň zhruba 4 miliardy dolárov sa vlastne presunie z Hongkongu do Singapuru podľa Goldman Sachs a to vlastne samozrejme má za následok to, že vlastne nákup bitcoinu v Hongkongu veľmi, veľmi narastol. Vlastne záujem tom bitcoin samozrejme na najvyšších úrovniach. Takže toto je Hongkong, tam sa to deje z politických rizik a India na druhej strane, to som teda nevedel, v tomto článku som sa dočítal, v tomto maili som sa dočítal, že vlastne v Indii máme zase problém s bankami, ekonomicky. Tie banky sa tam vlastne rozdeľujú na dva typy. Klasické komerčné banky, nad ktorými má dohľad Centrálna banka Indie, tak ako u nás Európska centrálna banka alebo Národná banka Slovenska. Ale sú tam ešte tzv. Nejaké kooperatívne alebo družstevné banky, kde ten dohľad nie je až taký prísny, respektíve nemá to tak v rukách Centrálna banka, ale je tam ešte iná inštitúcia štátna, ktorá ten dohľad nie je taký prísny, plus samozrejme je tam iná štruktúra, čo sa týka majiteľov a dokonca vlastne tí, ktorí si požičiavajú peniaze od tej banky, sa môžu stať aj nakoniec vlastníkmi. Čo sa stalo? Stalo sa to, že vlastne jedna z týchto takýchto kooperatívnych bank, ktorá sa volá Punia Mumbai Cooperative Bank, čo sme tu už aj spomínali, tak dala úver, alebo dve tretiny jeho úverové portfólia patrilo jednej firme, ktorá skrachovala. To je samozrejme, ako keď máte firmu, keď podnikáte a predávate a máte jednoho klienta, ktorý vám tvorí dve tretiny a on prestane odoberať, tak vlastne vaša firma viac menej má veľké ekonomické problémy. Toto vyvolalo samozrejme neistotu zo strany ľudí, začal tam bankrun a preto Národná banka vlastne minimalizovala alebo obmedzila ten výber v Indii na tých 10 tisíc rupí, niekto som čítal 1000, čo je 14 dolárov, nie, 10 tisíc, čo je 140 dolárov, rôzne čísla. Že tu má ten Bitcoin zmysel, že nemáte peniaze v banke, buď si ich nemôžete teraz z politických príčin, alebo si to nemôžete vybrať z toho, že tá banka naozaj má ekonomické problémy, ako sa to stalo z Indii, a preto je čas stať sa vlastnou bankou, lebo takéto niečo sa môže stať zo dňa na deň, možno aj v týchto končinách, samozrejme, ale neprajem to. A dokonca je tu takýto tweet, že to, že sa vlastne dajú skonfiskovať alebo zablokovať bankové účty v Hongkongu, môže byť ako taká snehová vločka, ktorá naštartuje vlastne lavínu nákupu Bitcoinu. A tento názor je od samotného Da Vinciho, ktorý tiež v svojich videách, to tu už často spomínam, toto je to video, dám do popisu, môžete si ho pozrieť, že je Hongkong snehová vločka, ktorá naštartuje lavínu nákupu Bitcoinu. Dobre, poďme teraz preč od týchto trošku takých politických tém. Poďme teraz na nejakú analýzu. Vyšlo od firmy Coinmetrics, ktorý každý týždeň vlastne nejakú analýzu takúto vydá. Veľmi zaujímavá analýza. Hovorí o tom, že 63% majiteľov je vlastne v zisku Bitcoinu. Momentálne v tom stave 29. septembru je v zisku, čo sa týka vlastne, keby teraz predalo Bitcoin, a 37% v strate. Už sme to tu hovorili, že nemôžeme posudzovať Bitcoin podľa vlastne market kapitalizácie, ale skôr realizované hodnoty, to znamená, že vynásobíme počet bitcoinov krát cena, za ktorú sa vlastne nakúpila, sú to vlastne náklady. Čiže z tohto vidíte, že väčšina tých majiteľov alebo počtu bitcoinov je v zisku a stále 37%, keby ľudí predalo, je v strate. Ale čo je zaujímavé, tak tí majiteľi, ktorí majú nakúpený bitcoin nad 13 tisíc, tak týchto bitcoinov je 720 tisíc a pri poslednom poklese bolo predaných len 4 tisíc z týchto bitcoinov, takže vlastne tí, čo majú na 13 tisíc, tak nepredávali, keď to padlo vlastne teraz momentálne z tých 14 tisíc na 8 tisíc, ale samozrejme čakali, lebo by boli v strate a čakajú stále, že sa to dostane hore, respektíve malá čiastka
z nich predávala. Ale na druhej strane tí vlastníci, ktorí kupovali bitcoin medzi 10 až 13 tisíc, tak sa momentálne pri tomto poslednom poklese zbavovali svojich bitcoinov a z tejto skupiny, čo sa dá na blockchaine vyzistiť, vlastne ubudlo 500 tisíc bitcoinov a bolo predaných pri vlastne za posledných 9 dní. Takže zase nechcem tu ísť do hĺbky, lebo tie čísla je tu až, dám to do popisu, môžete si to pozrieť, len chcel som dať nejakú takýto rýchly prierez nejaké takéto zaujímavé analýzy. A ďalšia správa je JP Morgan, čo sa týka makroekonomiky, predme si to pár správ. JP Morgan predikuje, že americká centrálna banka znovu zníži úrokové sadzby do Halloweena, to znamená ten Halloween je teraz niekedy koncom októbra, začiatkom novembra. A jeden z dôvodov je, že globálna ekonomika vstúpila do druhej fázy, vlastne, ktorá je veľmi nebezpečná, a do fázy vlastne spomalenia. Napriek tomu, že nezamestnanosť je na veľmi nízkej úrovni, dochádza k spomaleniu, pretože ekonomika už nie je schopná vytvárať nové pracovné miesta a miesto bolo vytvorené nových 136 tisíc nových pracovných miest, aj keď vlastne predpoklad bol 145 tisíc. A na druhej strane vyšla správa, že HSBC Bank, ktorá je jedna z tiež najväčších na svete, 10 tisíc miest bude prepúšťať, 10 tisíc ľudí prepustí svojich zamestnancov, čo je zhruba 4% jej stavu, ktorý zamestnáva. Plus, toto je len stará správa, ale sa potvrdzuje, vieme, že Deutsche Bank bude prepúšťať 18 tisíc zamestnancov, ale z toho polka bude v Nemecku, takže vlastne znamená to, že asi európske pobočky banky je na tom najhoršie. A ešte Rhythm Trader tu dával takýto tweet, že nemecká najväčšia vlastne nejaká družstevná zase banka, Berliner Volksbank, práve znížila úrokové sadzby na vklady a momentálne sa hýbu na minus 0,5. A takisto Deutsche Bank a Commerzbank sú otvorené tejto myšlienke. To znamená, že zákazník nie, že dostane vlastne úroky, že drží peniaze v banke, ale musí ešte platiť banke za to, že tam má peniaze, takže považuje to ako daň na svoje bohatstvo. Takže vidíte, že situácia sa obracia úplne hore nohami a vytvára to neistotu, čo potvrdila aj teraz už neviem, či je súčasná, alebo už je, tu píšu, že vlastne už je prezidentka Európskej centrálnej banky, čo sama tvrdí. There's a lot of uncertainty, there's a lot of questioning going on at the moment. What actually works, what doesn't work, what are the good transmission channels. So I think to have the debate is very healthy and very good and there should be room for dissent. To vidíte, že sama Christine Lagarde ako prezidentka centrálnej banky sama tvrdí, že je veľa neistoty a Dan Held vlastne to využil v tomto tweete a hovorí, že čo sa týka bitcoinovej monetárnej politiky je zase veľa istoty. A poďme z rýchlosti na ďalšie správy, priateľia. Čo sa týka Bitfinexu a Tetru, takže vlastne vieme, že tam skončil ten bývalý nejaký súdny proces, ale momentálne začal úplne nový a nový sa týka toho, že boli obvinení z manipulácie s cenou zo strany právnikov, ktorí vyhrali súd s Craig Wrightom a boli obvinení to, že vlastne 1,6 bilióna dolárov došlo k manipulácii a k strate celkovej zákazníkom. Neviem, akým spôsobom je to vyčíslené, takže máme tu ďalší súdny proces a ešte vlastne píšu tu, že Tether je 80%, tvorí 80% všetkých stablecoinov nie len v Amerike, ale na svete. Takže vlastne má cílu monopolu a keď sa na to pozriete, keď si pozrieme na on-chain FX, na očistenie vlastne samozrejme stránk, kde je ten očistený volume a keď si prejdeme na 24-hodinový volume, tak najväčší objem má samozrejme Tether. Hej. Otázka teraz je, ako to skončí, bo veľa ľudí obchoduje, predávať do Tetru, aj keď máme mnoho iných stablecoinov. Toto je tá žaloba, keď chcete si to môžete prečítať, zase to nám do popisu. Tu dali takýto graf, že vlastne ako ten Bitcoin bol ovplyvnený a ako tá cena narastla v súvislosti aj s tým Tetrom. A tu je vlastne tiež tá suma, že 1,4 bilióna vlastne bola škoda, ktoré boli poškodení mnohí klienti. Neviem teda, akým spôsobom to vyčíslili. A posledné správy, čo sa týka nejakého využitia blockchainu, Walmart a IBM vlastne spolupracujú na tom, aby sledovali dodávanie vlastne shrimps, kreviet z Indie a využívajú na to blockchain. Takže vlastne tu sa o tom píše, že je to nejaký pilotný
projekt, kde môžu budú využívať vlastne blockchain na to, ako sa dovážajú z Indie do USA krevety. Píšu tu, že Walmart už v minulosti spolupracoval s IBM a využíval blockchain na nie len teda na krevety, ale tu je aj hlavkový šalát. Vidíte, že blockchain sa využíva aj v takomto odvetví. Čo sa týka nejakých kryptomien, Link alebo Chainlink nám narastol, cena jeho zase narastla o nejaký 11,3%. Boli tam dve správy. Jedna bola, že vlastne releasely tzv. Mixicles. Mixicles znamená vlastne security, respektíve privacy, anonymitu pre smart kontraktové platformy. To znamená napríklad ako Ethereum, alebo ako Tezos, alebo ako EOS môžu využívať túto funkčnosť zo strany Chainlinku na to, aby ich smart kontrakty vlastne boli viac privátne, čo doteraz nie sú. Že je to celkom taká zaujímavá zmena, do hĺbky som to neštudoval, dokonca podľa Ivana Techa, ak som dneska prezmal vo videu, je pre neho Chainlink 3, jednotka samozrejme Bitcoin 2, Ethereum 3, Chainlink. Ďalšia správa zo strany Chainlinku je ešte jedna, a to síce to, že spolupracuje dokonca aj s Intelom na nejakom projekte Trusted Computation Framework. Takže naozaj Chainlink šlape dopredu, lebo Intel je svetová firma, priatelia. A posledný tweet, klasický od Ritem Tadera. Vsadím sa, že viac ľudí rozumie tomu, ako funguje Bitcoinový network, než ako funguje centrálna banka. Centrálne bankovníctvo je odborníkom v tom, ako skryť pravdu, a Bitcoin jednoducho ukazuje všetkým nám pravdu už len tým, ako bolo vytvorené. Priatelia, takže ďakujem za pozeranie a počúvanie tohto videa. Prajeme ešte pekný večer a vidíme sa zase piatok. Čaute.